Majíčko Strapúšik a jeho priatelia. Na druhom konci sveta v lese krasivalo, malé vajíčko spokojne v hniezde spalo. Spinkalo by možno dodnes v teplom bydielku, keby vetrík šíbal lesný nevyrušil všetkých zo spánku. Vyletelo z hniezdočka skoro za ránky. Vetrík šantil po lese, že vraj stratil topánky. Prevrátil les krasivalo celkom na ruby. Nie je to čudo, keď vajíčko zastonalo na zemi. Ach, jaj. Leží v tráve vyľakané, nie je mu dvakrát do reči. Hlavkou krúti vľavo, vpravo. Som primalé, do hniezda samo nevyskočím. Že cesty nie je to späť, vedel aj šíbal vetrík. Priplazil sa k vajíčku. Vykroč do lesa, vajíčko. Priateľia si vyhľadá. Pomôže ti. Rozveselí. Tak hýbal sa už. A nestonkaj. Neskúsene chúďa malé kráča lesným chodníčkom. Šíbal vetrík ho povzbudzoval jemnou pesničkou. Nádherný les, tisíce voní, tajomný svet v krásu sa mení. Zelené stromy, bútľavé vrby, jemnučký vietor zvieratka budí. Vtáčiky letia, tancujú hríby, všetci sa tešia z prírody krásnej. V korunách stromov zasnieva pieseň, aj v mojich ušiach potišku zasnej. Nádherný les, tisíce voní, nádherný les, tisíce voní. Les je nádherný, no cesta dlhá. Smutno je vajíčku bez priateľa. Ustalo, nôžky ho bolia, o domčeku svojom sníva. Keď tu zrazu hoja ja, z trávy kopček vykúka. Kopček v tráve, to je čosi. Usadnem naň, oddychnem si. Tíško vravelo kvetinkám, ktoré z trávy vykúkali, čudnú guľu sledovali. Na viečka mu klopal spánok, keď hlas začulo spod zeme. Vstávaj, malý votrelec, ležíš na mojom dome. Prepáč, krtko, prosím pekne, som vajíčko na vandrovke. Cestou únava ma chytila, na domček váš zvalila. Nevedel som, že v ňom bývaš. Nie je ti pod zemou zima? Musí tam byť veľká tma. Poď radšej so mnou do sveta. Vajce, vajce, netáraj. Nebavia ma také reči. Kaď ľahšie, utekaj. Nebuď zo sna moje deti. S krtkom sa vajce rozlúčilo. Čo mu iné zostávalo? S batvo štekom po boku hľadalo v piesni útechu. Spevom možno privolá motýlika Slávika, možno zajka ušatého za lesným pníčkom učupeného. Ja som vajce na vandrovke. Kto sa pridá, pôjde so mnou, toho nazvem ja.
spev začula veverička. Rozhojdala sa vetvička. Už aj letí zo stromu. Sto chutí ju hnalo k činu postrašiť tú čudnú guľu. Jojojoj, čo to bolo? Veľmi ma to vyľakalo. Kto ma v lese sleduje? Halúska mi šermuje. Veverička, nesmej sa. Zľakol som sa trošička. Halúska ma pošteklila. Rovno na líčka. Zoskoč rýchlo zo stromu. Zahrajme sa spolu. Zašantíme, zaspievame. Priateľov si vyhľadáme. Dobre, dobre, vajce milé. Len nebuď také vyľakané. Keď pridáme do kroku a zájdeme na lúku, isto priateľov postretáme. Prekrásny koberček lesných kvetov opájal zvieratka šteklivou vôňou. Privítal vajíčko aj šantiacu veveričku. Čo veru pocítili ich nožteky stojace nad trávičkou. Kýchlo vajce z toľkej vône na pestrého motýľa. Sprcha urobila svoje, krídelka ma celkom mokré. Nazlostil sa motýl na vajíčko v tráve. No keď zazrel jeho očka, zlosť ho prešla náhle. Usmiati bežali lúkou, v tom niekto na nich zakričal. Počkajte nás! Počkajte nás! Ale, ale, pozrime sa, veď sú tu naši krtkovia. Paráda! Zábava sa začína! Jupí! Išlo vajce na vandrovku, urobilo si prestávku. Veľmi dobre spravilo, keď krtka z diery vyhnalo. Teraz krtko spolu s nimi tancuje a zvrta sa. Nechce sa mu veriť? Bysťu, svet je naozaj krásny, deti moje. Trávičke sa poválkajme, spevom zeleň roztancujme. Ja som vajce na vandrovke, v lese veľkom nádhernom. Kto sa pridá, pôjde so mnou, toho nazvem priateľom. Smutno sa nemuje v lese, chce mať svojho priateľa, s ktorým budem tančiť, spievať do samého večera. Ja som vajce na vandrovke, v lese veľkom nádhernom. Veverička skáče za mnou, motýlka nad kvietkom. Čierny krtko z diery volá, a ja chcem mať priateľa, s ktorým budem tančiť, spievať do samého večera. Vajce na vandrovke, v lese veľkom nádhernom. Veverička, krtko, motýl sú mojim priateľom. Dobre v lese je nám spolu, tančíme a spievame. To vám pravím, deti milé, priateľstvo je nádherné. Ja som vajce na súmrak. Slniečko zvieratká lúčmi hladilo. No keď súmrak zahalil les, s priateľmi sa rozlúčilo. Vajíčko sa rozžialilo, veď opäť samo zostalo. Pod kríček hlávku uložilo a smutne si zanvotilo. Thank you.
schodím, nikomu však nechýbam. Priatelia sa chystajú spať, len mne chýba perina. Domček nemám, je mi zima, do rána tu zmrznem snáď. Mama, tato, prosím, kde ste, čo len si tu počnem sám. Krtko začul pieseň, čo nocou zašumela. Priateľa gekov poprikrýval a uspávankou učičíkal. Išlo vajce na vandrovku, také malé guľaté. Urobilo cestu dlhú, v tráve leží ustaté. Tíško spinkaj, malé vajce, súmrak hladí milú tvár. V malom srdci sladko drieme, túžba mať niekoho rád. Tíško spinkaj, malé vajce, sen nech sa ti pekný zdá. Slnko ráno opäť vyjde, les nás všetkých privítá. Prebudenie. Zvieratka vajíčko milým spevom ráno prebúdzali. U stolu ho posadili, raňajkami pohostili. Dobré ráno, milé vajce, dobré ráno, celý les. Slniečko, ty svieť nám stále, chceme prežiť krásny deň. Všetci sme sa vyspinkali, aj vajíčko sedmo spáč. Tak si spolu zaspievajme, deň nás čaká plný krás. Tak si spolu zaspievajme, deň nás čaká plný krás. Raňajky im chutili. Do poslednej omrvinky všetko spapkali. Keď v tom ktosi začal robiť po stromoch paniku. To veveričky ryškavé vrátili sa z pikniku. Orieškov na stoli naložili, nad štíhlou líniou chvostíkmi zamávali. Zdravé, si zdravé! Vajíčku do uška zašeptali. Nepohrdlo, ochutnalo. No beda prebeda. Učupene nakúkalo spod veľkého lopúcha. Po orieškoch škrupinky váľali sa po stole. Kto sa chytí metli? Vody. Trikrát hádať môžete. Vajíčko sedí pod lopúchom, motýl krídla suší, krtko ten sa v zemi rýpe, hľadá svoje deti. Na konári ryšania biele zúbky cerí. Neporiadku veľkého ste sa nalakali? Nič to, milé zvieratká, poradím si sama. Veď mám krásny chvostík, metli mi netreba. My sme malé veveričky v lese, jarej výborne, nikoho sa nebojíme, stromoch ten neskryše máme. My sme malé veveričky, máme krásne chvostíky, na čo nám je metla, to me zametec s nimi vie. Šantenie nemalo konca, pokým mesiac na oblohe nezavelil. Dnes bude noc duchov u zvieratka. O dve, o tri minútky sa utešený piknik skončil. Na dverách už zámky visia, v oknách malé očká svietia. Opantál ich veľký strach. Akoby aj nie. Veď o chvíľku les zaplavia pojašené strašidlá. Trnkadlo, brnkadlo, aj malé chrunkadlo, sú lesné strašidlá, chodia von, keď je tma. Les je ich domovom, poznajú každý strom, nie sú však vôbec zlé, sú iba bláznivé, bláznivé.
bláznivé strašidlá chodia von, keď je tma. Poznajú každý strom, les je ich domovom. Krnkadlo, brnkadlo, aj malé chrumkadlo, sú lesné strašidlá chodia von, keď je tma. Dobré ráno. Keď konečne ranné lúče zahnali strašidlá do lesných dier, Ríšaňa vyskočila na najvyššiu halúsku stromu a zakričala na celý les. Vstávajte, spachtoši! Hola, hola! Rozhybte v ranných lúčoch svoje pokrčené telá. Čaká nás zábava, tak rýchlo von z tých postelí. Čo robíš? Ríšaňa, prestaň! Chceme spať. No tak, vstávajte! Bude dobrá zábava. Ruka hore, ruka dolu, zatroč štrupom, potom hlavou doprava aj doľava. Dnes bude dobrá zábava. Vtáčatko je vyľakané, ruka dolu, ruka hore, poskočme si trošička. Lesná panika. Rostvička už zachvátila polovicu lesa. Pokým čosi zvláštne nebrnklo zvieratkám do nosa. To vajíčko pri tanci pukla škrupinka biela. Čo sa stalo? Lietala na všetky strany a pred zvieratkami na dvoch nôžkach zastal strapúšik vyľakaný. Zvieratká na čudo strapaté s otvorenými ústočkami čučali. Čo sa stalo? Je to možné? Stal sa z teba vtáčik švárny. Jej, vtáčik. Jeden cez druhého vykrikovali a vajíčku radi na nos vešali. Utešené krídielka nechaj letieť lesom. To bude ale radosti, keď uvidíš svoj domov. Rozťahni krídielka až nad mraky. Obzri si svet pekne z výšky, ty náš vtáčik strapatý. Tak vítaj medzi nami, vtáčik. Si náš priateľ, doista. Škrupinka už leží v tráve. Pozrite, ako rozťahuje krídielka, neskúsené malé. Prvý let bez dozoru? To hádam, nie. Spadol z výšky do trávy a vypadá to veľmi zle. Unáhlil sa. Nevpratal sa od radosti do kože. Ach, jaj, beda prebeda, kto mu teraz pomôže? Stone, jajka, nôžky hladká i z toho veľmi bolia. Pod stromom sa schúlil do kopka a z očka sa veľká slza do trávičky gúľa. Lesný škriatok Macher Laci začul z diaľky jeho plač. Neváhal a pribehol, veď bol známym doktorom. Krtka liečil, keď mu včeli spiaci ňufák žihadlami pohostili. Týmto sa však chváliť nemal pre pána Jána. Rilčekovi sa tvár na červenú rúžu premenila. Kde si, Rilček? Kam sa schoval? La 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 la, la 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 la. Každý kričí za mnou, zemi skrýše máš. Je to môj domov a som tomu rád. Prírodu zbožňujem, aj keď v zemi riem. Ríšaňa, Ríšaňa, sú moji priatelia, prostatá Adela, lesom krákorá.
bez tonkania, bez plaču. Ptáčik vďačne hľadí na škriatka. Veď nôžka v sádre ho už nebolí. Škriatok lací má ruky zo zlata. Kričal lesom, oj, oj, oj. Keď vyrastiem, budem doktorom. Zvieratka by klebetili, hádam do rána. No obloha rozplakaná ich do domčekov zahnala. Nahnevalo ich to zamáčik mákovi, veď sa im dobre táralo pod stromom zelením. Škriatok Laci ich napokon spevom utešoval a svieži dáždik mu pritom do taktu bubnoval. Som škriatok Laci, o, o, o. Život sa mi páči, keď pekné slnečko sa na nás vrátí. Veď hej, dáždik je potrebný, to nik nepopiera. No nie je mokrá pohroma, čo zvieratka na kopec hory zahnala. Iba krtko pre Boha rozbehol sa za širákom dolu kopcom, kde ho blížiaca sa vlna vtiahla do zurčiaceho potoka. Čučko s čočkom vrieskali ako bez ducha, keď zazreli tatka svojho uprostred potoka. Plával prsia, potom znak, pod vodou aj nad vodou, kým nedržal pevne v rukách širák, čo im pobláznený vietor počas búrky uniesol. Širák krtko z ruky nespúšťal, to by tak chýbalo, aby im voda do neznáma uniesla širák, ktorý zvieratka odávna prezývali majákom. Vodný živel vôkol kypel. Krtko lapal podichu, keď ho Laci vyťahoval z rozbúreného žblnkotu. Koniec koncov tento čin hrdinu z Rilčeka urobil. Očká sa mu usmievali, keď zvieratka trikrát sláva zakričali. Čučko s čočkom nelenili ani na chvíľku. Chytili sa za pačesi kvôli širáku. Kto ho ako prvý do rúk uchytí, spraví si z neho hojdačku. Tá teraz lesom letí. Poďme, ideme. Hej, hej. Poďme, Čučko. Hej, ideme. Čučko, žurka na Čučka. Hej. Dotrhali, budeš teba hojdačka. Zvieratká sa čudujú, čo krtkovia stvárajú. No keď vidia hojdačku, spoločne sa hojdajú. Čučka, žurka, načočka, čože je to záračka? Širák malý dotrhali, už je z teba hojdačka. Čučka, žurka, načočka, čože je to záračka? Širák malý dotrhali, už je z teba hojdačka. Hojdačka z majáka? Tak to tu ešte vážne nebolo. Rílček sa právom chytal za hlavu. Čučka s čočkom vyťahal za fúziky a pritiahol k umývadlu. Deti, šup, šup! Zúbky umyť a pod paplony hlávky ukryť. Je najvyšší čas. Širák, maják vrátil pod halúsku čučoriedkového kríka.
zvieratkám zaželal dobrú noc a možno postýkrát zarecitoval, že nikto nemusí mať v noci strach. Veď širák, maják opäť stráži domov, ktorý patrí zvieratkám. Strážiť bude domček malý, čierny širák dotrhaný. Kto ho zbadá, zľakne sa ho, tajné očká hľadia z neho. Strážiť bude tajomný les, na nepriateľa vymyslí les. Každý sa mu radšej vyhne, keď sa pod ním bu osve. Ráno plné sikotu. Ráno nebolo nikomu do smiechu, boli ako mušky potichu, keď sa spod širáka ozval čudný sikot. Kto sa to len opovážil skryť pod lesný maják? Ten by veru zaslúžil zo pár jemných za uch. Toto vážne nikto nečakal, keď lávky úžoviek nakúkli spod širáka, každý sa rýchlo prežehnal. Niekto zo zvieratiek na plné hrdlo SOS zakričal, že by kamarátov varoval. Netreba, stačí, ak si zapamätáš krtkové slová. Ak ty nikomu neublížiš, každý lesný tvor bude tvoj veľký kamarát. Čo k tomu viac dodať? Hadí sa dnes celý les, každý kričí SOS. Nebojte sa zvieratka, sme iba malé hadiatka. Užovky sú užitočné, neublížia ani muške. Na slniečku rady ležia, vyhrievajú dlhé brúška. Hadí sa dnes celý les, každý kričí SOS. Nebojte sa zvieratka, sme iba malé hadiatka. Skončilo sa divadielko plné sikotu. Do školy sa treba chystať, zakričala hlavka krtka z podzemného úkrytu. No keď začul nad sebou, ja nemám školu rád, opäť musel zasahovať škriatok Laci. Veď mal doktorát. Základ života. Počula som denne od tata. Najprv písmeno a potom B. Pravím vám, bol to na zblázenie. Písmenka nechceli poslúchať, v riadkoch začali tancovať. Ačko lietalo vo vzduchu, Bčko plávalo po trochu. Trvalo to takmer celý rok, kým sa dostavil výsledok. Viem svoje meno napísať a každú novinku prečítať. To je základ života, verte tomu zvieratka. Kto chce abecedu vedieť, musí čisto v škole sedieť. Kto tu abecedu vymyslel? Tíško sedieť? Ale ba, pohroma slovná nastala. Chlapikáre na konároch stromov visia. Ba aj pníčky navôkol abecedou sa píšia. Vo vzduchu sa čosi deje. Aj vetrik šíbal je na pozore. Dovtípil sa. Majú strach, no nevedel, či z abecedy, alebo z prísnej tetky Sovy, učiteľky slovenčiny. Zasvišťal im poza chrbát. Abecedu treba nahlas zopakovať. Zvieratka. Nuž, zvieratka nelenili. Abecedu od A. Pozeď,
spoločne nahlas odrabkali. Už sme vám pritom nešetrili. Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ečko, Fko, potom Gčko, Hčko, chrčí, Ičko, jačí, Kačko, zelkom iba močí. M a N sú teraz v móde, o tom Pčko rapká všade. Sko kričí ako trúba. Učko vraví, vyhrá za bré. Čo by však prezvedčí X? Od zebry mám lepší jazyk. Tým sa končí ABCDA, viac písmeniek už netreba. Všetko sa dá naučiť, milé deti. Stačí iba chcieť. Zvieratká sa posnažili a cez prestávku si na sladučkej odmene pochutnali. A viete, od koho ju dostali? Nemusíte dvakrát hádať. Od okatej sovy, učiteľky slovenčiny. Pochválila zvieratká a počas maškrtenia im novú žiačku Lienku bodkovanú predstavila. Verte či neverte, no priateľstvo doslova kvitlo v lesnom poraste. Som malá Lienka červená, na chrbte čierne bodky mám. Zdobia mi malé krídielka, jednu bodku ti možno dám. Som nežný motýl krásavec, očaril ťa mojich krídel les. Slnko, keď na ne zasvietí, čistinku farbami rozsvietí. Letíme spolu po lúke, priateľstvo je deti nádherné. To kúzlo raz sami spoznáte, strapúšik už o tom svoje vie. Strapúšik už o tom svoje vie. Áno, áno, milé deti, strapúšik už o tom svoje vie. Znáša sa nad lesom a z výšky máva priateľom. Ponáhľa sa navštíviť hniezdočko, svoj rodný domov. Určite sa vráti a určite nikdy nezabudne, že svet je krásny iba tam, kde priateľstvo kvitne. Veď priateľstvo je ako jarné pohľadenie, keď slnka lúč prírodu prebúdza. A verte, že slniečko nie je nikdy nahnevané. Celúčičke sa láskou trblieta. Nemá krídla, ani perie, no i tak chce šíriť do sveta priateľstvo, lásku, spevavé lúče. Nech sa v našich srdciach navždy zahniezdia. Krídla svetom letia, po čom túžia nepovedia. Iba tíško pozerajú na zem krásnu domovinu. Strapúšik, leď, leď, patrí ti svet, svet. Nebo i zem, polia, aj les. Nebo i zem, polia.